Zdravíčko, volám sa Robert Lenický a opäť vás vítam, tentokrát pri kratšom tutoriále, v ktorom ukážem, ako sa dajú v MATLABe jednoducho a rýchlo vypočítať sústavy lineárnych rovníc. Takže keď máme sústavu lineárnych rovníc, tak to môže vyzerať napríklad takto. Toto je vlastne všeobecný zápis, kde vidíme nejaké číslo a1,1 krát nejaká neznáma x1, ďalší člen krát x2 až po xn a rovná sa nejakému konkrétnemu číslu b. Toto sa dá zapísať maticovo. Reálny príklad môže vyzerať takto. Hej, čiže máme A1,1 je v tomto prípade 1, A1,2 je v tomto prípade 4 a tak ďalej. Toto je konkrétne sústava 4 lineárnych rovníc o 3 neznámych. A keď to zapisujeme maticovo, tak to vyzerá takto. To sú tie naše Ačka, Bčko, to sú naše výsledky, ktoré sú zarovná sa, čiže konkrétne čísla samostatné a x sú naše neznáme. No a všeobecne sa to teda dá zapísať ako a krát x sa rovná b. Keď si to chceme vypočítať v MATLABe, tak si otvoríme MATLAB a zadefinujeme si tieto matice. Takže zadefinujeme si maticu A, B. Hej. Takže matica A je zložená v našom prípade A sa rovná hranaté zátvorky. Prvý riadok je 1, 4, 3. Hej, čiže 1, 4, 3. To vyplýva z tohto. A1, 1, A1, 2, A1, 3. Bodkočiarka, oddelujeme riadok, druhý riadok. 3, 5, minus 2. Opäť bodkočiarka. Tretí riadok. 4, 6, 5. Bodkočiarka. 5, minus 2, 7. To je naša matica A, tak to vyzerá. Zadefinujeme si maticu B. Ako vidíme z predpisu, tak B sú tie hodnoty zarovná sa. Matica B sa rovná 5, hranaté zátvorky samozrejme, 5, ďalší riadok, minus 15, 12, 37. Máme B. Keď chceme zistiť naše neznáme x1, x2, x3, v tomto prípade, čiže túto maticu x, to vypočítame tak, že dáme x sa rovná a backslash b. Backslash je opačné lomítko, hej? Enter. A máme to vyrátané. Čiže naše hľadané x1 je 1, hľadané x2 je minus 2 a hľadané x3 je 4. Veľmi jednoducho pomocou MATLABu. Existuje ešte jeden spôsob, ktorý je pomocou redukovaného stupňovitého tvaru matice. A to sa robí tak, že v podstate Ačko a Bčko maticu spojíme do jednej. Povedzme teda, že budeme mať nejakú C maticu, kde budeme mať A a B v jednej. Čiže v podstate tieto prvé tri stĺpce sú naša A matica a štvrtý stĺpec tvorí naša B matica. No a použijeme príkaz RREF a do zatvorky názov tej našej matice, v našom prípade C. Enter a máme z toho takúto vec. V podstate čo nám to vraví? Vraví nám to, že toto je x1, toto je x2 stĺpec a toto je x3 stĺpec. A toto sú naše výsledky. Hovorí nám to, že x1 má hodnotu 1, x2 má hodnotu minus 2 a x3 má hodnotu 4. Toto je tiež výborná metóda. Problém je, že vnáša do výpočtu chyby v prípade, ak sa to počíta s MATLABom. Čiže nevždy to funguje. V našom prípade sme ešte mali tzv. Preurčenú maticu, pretože sme mali viac rovníc, ako je potrebné na výpočet. Mali sme 3 neznáme a 4 rovnice. A ešte môže byť podurčená, to je v tom prípade, že máme menej rovníc, ako je neznámych. A vtedy je vlastne nekonečno veľa riešení. To by bolo z tohto návodu všetko. Ďakujem za pozornosť.